Nezabudli sme na vás. V dotazníku sa ma pýtajú na sexuálnu orientáciu a ja premýšľam, ako tam zapíšem, že mi začalo byť jedno, čo majú ľudia poniže. A či ľudia pochopia, keď nechcem nálepku bisexuálky alebo lesby v dobe, kedy si nelepiť na seba nálepky je väčší nezvyk, než povedať, že si vlastne nie som istá. Tak ako nepopriem tvoju vieru v Krista, nikdy nevylúčim žiadnu možnosť lásky. V dotazníku zaškrtávam, že neviem a v mysli hladím tvoje lásky. Plačeš tak 3-krát za deň. Plačeš nad polievkou, plačeš v autobuse. Ale keď plače nebo, je z teba dieťa bosé, uplakané líca rúžové ako rose, tak ako za mladé rýbezľové víno. Dnes sa skrývaš pod mikinou, čo si ukradla od svojho deda. Opúšťaš miesta, ale nikdy nie ľudí, lebo sa ti to nedá. Aj keď ti poskákali po nádeji o domove. Poznám ťa celú, ale toto je pre mňa nové a tak som v noci znova v Bruseli, keď sme spali v jednej posteli a ja som ťa chcela chytiť za ruku. Lenže neviem ti dať žiadnu záruku, neviem, ako ti povedať, že si nie som istá, neodpisujem ti na správy a ty mi vždy dvihneš, keď sa mi chce dristať. S prízmou pohľadu počúvaš o každom mužovi, čo zaskočil na moju návnadu. Stojíme na jednom mieste, ale odmietam sa pozrieť dozadu, lebo si nechcem priznať, že si tam bola celý čas. Že ja som 3-krát zabudla tvoje meno, kým ty si vnímala mňa a nás. Neviem, ako ti povedať, že si nie som istá a tak ti volám, keď chcem počuť tvoj hlas. Už keď sme hľadali pokoj vnútro v blokoch medzi pražskými bytmi, som vedela, že sa nechcem zahrávať s tvojimi citmi a tak mlčím a nakoniec sa chystám, neustielam ti tvoju posteľ, pretože cítim priveľa a nie som si istá. Neviem, či kúpiť letenku do Švajčiarska, neviem, či volať na maďarské číslo, mám milión slov, ale nevyjde zo mňa jediná hláska, neviem, čo varíme, ale nechcem, aby to skyslo. A tak som si uložila srdce do mraziaku. A raz, keď sa presvedčím o opaku, raz, keď budem naozaj ready, ti poviem, môžeš ma mať hoci kedy, ale dovtedy, kým nebude moja hlava čistá, ti nepoviem, že som si naozaj istá. A tak, kým som sa naučila samu seba vystáť, si našla tú lásku, ktorá k tebe naozaj patrí, a kým ona pre teba v Taliansku páli vatry, ja ti aspoň na Orave staviam farebné vlajky. Píšeš mi, keď sa dlho neozývam. Ja ti v hlasovkách nechávam rozsítené bajky o tom, že vďaka tebe znova verím, že sme mozaikou každého, koho sme kedy ľúbili. V nočných autobusoch, keď domov mierim, premýšľam nad všetkým, čo sme si navzájom ukradli a kúpili. Spomínam na to, ako som sa s tebou hanbila zdieľať posteľ v Prahe, kým sa s tou pravou kúpete v talianskom mori nahé a kým na teba myslím vlastne stále rovnako veľa. A stále s rovnakým citom, stále nedávam svojej sexualite nálepky a ostávam pri tom, že láska pre mňa nemá tvár, ale má pre mňa aspoň meno. Všetci, čo ťa poznajú, by povedali, že to tvoje je synonymum pre slovo láska. Tvoje srdce bije tak nahlas, až svet praská, alebo zajdeš aj na samotný kraj sveta kvôli niekomu, kto tvoju lásku odmieta. Zabalíš kúsky svojej duše do dúhového papiera a keby si čarovať vedela, zašila by si nám všetky rany. Potom si v parku zapálila cigaretu, zrnkami krmila havrany, pozrela na mňa so zdvihnutým obočím a povedala: Čau, hviezda. Ja už som dávno prestala utekať zo svojho hniezda a ty už dávno nemáš líca červené ako rose, ale som šťastná, že si našla niekoho, s kým môžete byť šťastné, opité a láskou bose. Ďakujem.